Sezóna 3 nám oficiálne začne už túto nedeľu. Spolu s ňou dostaneme aj nový Battle Pass, ktorý bol leaknutý, nové zbrane, vozidla a plno iných vecí. V tomto videu si rozoberieme všetko, čo zatiaľ vieme o novej sezóne. Takže si nezabudnite zaznačiť, že 4.6. budeme svedkami Collision Live eventu. Momentálne viacerí content kreatori obdržiali správy od Fortnite, ktoré sú naozaj zaujímavé a samostatne nedávajú moc zmysel. No keď si ich všetky spojíme, tak dostaneme toto. Čo s istotou vieme povedať, je to, že sa stane live event a bude mať za následok tému sezónu 3. Preto sa práve Epic snaží držať čo v tajnosti, ale povedzme si, veľa vecí už sme zistili. Počas posledných pár týždňov sa na mape nachádzali Stormtroopery, takže sa objavil aj Obi-Wan Kenobi, ktorý sa ukrýva pred Imagine Order. No ak sa ešte raz pozriete na trailer, tak zistíte, že si ho napokon našiel Darth Vader. Toto nám priamo potvrdzuje, že sa objaví v ďalšej sezóne. Ten by sa dokonca mal ocitnúť na ostrove ako NPC boss. Taktiež sme ho už mohli vidieť v liknutej fotke Battle Passu, a to v podobe Tier 100 skinu. Vďaka tejto fotke sme odhalili aj Secret skin, a to bude Indiana Jones. Musím povedať, že vyzerá skôr ako Han Solo. Okrem toho dostajeme aj plne kustomizovateľný skin menom Snap, u ktorého si budeme môcť zmeniť jeho časti tela. No všetci hovoria o novom crew packu. Upgraded mecha team leader by mal doplňať tieto ostatné položky. V čase, kedy táto fotka letela internetom, si ľudia neboli istí, či naozaj tento skin dostaneme. No 1.6. Epic oficiálne pridal crew pack menom Mecha Strike Commander, čo 100% potvrdzuje, že všetky tieto líky boli pravdivé. Čo ste možno nevedeli, je to, čo sa skrýva, a to tento robot, čo má v sebe vo vnútri. Ak použiješ špeciálny druh pickaxu, ako napríklad punch saw, tak sa jeho armor na hrudi odstráni. A práve tam sa skrýva červené srdce. Veľa hráčov si myslí, že to má nejakú spojitosť s live eventom. A Epic to omylom líkol. Momentálne sa robot nachádza na Ice Moon, kde sa opravuje a vylepšuje. No vedeli ste, že sa táto planéta nachádza vo Fortnite už od Chapter 1? Pred 3 rokmi robot odletel z ostrova a potom, čo porazil Monstrum, presne vtedy to bol naposledy, keď sme ho videli. Pôvodný pilot Paradigm sa vrátil na Ice Moon, aby mohla opäť ovládať tohto robota a opäť zachrániť ostrov pred zničením. Osud Zero Pointu je čisto v jej rukách, no poďme si povedať nejaké teórie o tom, čo bude v sezóne 3. Pred mesiacom neznámy leaker spomenul, že v hre by sme mali nachádzať craftable male skin, čo sedí na skin menom Snap. Taktiež zistil, že táto sezóna by mala byť v téme sucha. To potvrdzuje teóriu, že sa Collider prehreje a kompletne vysuší ostrov. Zóna by mala mať červenú farbu a sopka z Chapter 1 sa pravdepodobne opäť stane aktívnou. Vďaka líkom vieme, že sa pridajú nové consumable itemy ako napríklad ananás, durian či moči. Ak je tento líker pravdivý, tak Fortnite čakajú epické časy. Podľa neho by sa do hry mali pridať napríklad Leia, Han Solo a Luke koncom tohto októbra, alebo až v maji 2023. No toto môže povedať hocikto, takže uvidíme, čo z toho bude pravda. Zaujímavé je aj to, že Warner Bros. Už nebudú môcť spolupracovať s Fortniteom kvôli tomu, že si vytvárajú vlastnú hru Multiverses. Ak je toto pravda, tak postavy z Looney Tunes, Game of Thrones, dokonca aj z DC sa už nikdy neukážu vo Fortnite. A ja osobne dúfam, že je to fake. Poďme si povedať niečo o líku, ktorý je z overených zdrojov. Konkrétne hovoríme o youtuberi menom Tabor Hill. Tabor Hill už v minulosti líkol Chapter 3, Raptorov a dokonca aj Doktora Strangea. Pre sezónu 3 mali jediné slovo, a to strom. Nová sezóna by sa mala točiť okolo Zero Point stromu. Čo by nebolo tak odveci, pretože už v minulosti sme mali takéto stromy po mape. Tento si myslím, že bude obrovský. Niečo ako v Elden Ringu, alebo príroda prevezme kontrolu nad ostrovom. Je tu jediná vec, o ktorej vieme, že sa nemôže stať. Nemôžeš zmeškať live event. Pre ľudí, ktorí sa zúčastnia tohto live eventu, budú pripravené špeciálne odmeny ako napríklad loading screen či lobby music. Čo skoro tu bude live event a s ním aj nové bundle menom Mecha Weapons Team Outfits. Mali by to byť tie skiny z teaseru na live event. Tie skiny budú pravdepodobne exkluzívne, takže ich určite nezmeškaj. Ak by vám náhodou chýbali V-Bucksy, tak Epic si pre nás pripravil 2 nové starter packy. Jeden sa bude volať Mini U-Pack, ktorý bude pridaný spolu s novou sezónou, a k nemu by sa mal pridať aj nový Save the World pack, ktorý obsahuje skin Tony. Ak si milovníkmi anime, tak v sezóne 3 dostaneme ďalšie skiny z Naruto sveta. Musím povedať, že z Naruto spolupráca sa im naozaj podarila. Takže nové skiny budú opäť epické. Ešte nie je isté, aké skiny dostaneme, no pravdepodobne to budú skiny z Team 8. Po pár dňoch novej sezóny by sme mali dostať aj nový koncert. Tentokrát sa budeme môcť zúčastniť na koncertu Geno Honchina a v príspevku Epic dokonca potvrdil, že sezóna začne 5.6. a koncert sa odohrá pár dní potom. Je tradíciou, že s každou novou sezónou dostaneme aj fotku Battle Passu. Zistili
sme, že s každou sezónou sa pozeráme na západ slnka. Netuším, prečo to Epic robí, no je to celkom zaujímavé. Napriek tomu, že nemáme žiadne nové zábery zo sezóny 3, tak Epic nenápadne premiesnil všetky Columbus kríše ku Collideru. To by mohlo znamenať, že nám Columbus môže pomôcť zastaviť Imagine Order. No s istotou vieme povedať, že sa do hry vráti v sezóne 3. A až sa Columbus vráti, tak to nebude ten starý Columbus. Nový Columbus bude mať šancu na drop špeciálneho mesa a taktiež vám z neho môže padnúť materiál, náboje, zbrane a mnoho iného. Smutné je to, že Epic odstraní jeho nesmrteľnosť a tak ho hoci kto bude môcť zabiť. Ak ste Columbus nepoužívali na mobilitu, tak nové vozidlo vám určite odporúčam. Leakery v súboroch hry objavili štvorkolku, ktorá by sa mala vrátiť vo vylepšenej verzii. Štvorkolky nie sú ale jediné OG vozidlo, ktoré dostalo úpravu. Bolery by sa taktiež mali vrátiť v novej sezóne. Dokonca sa nachádzajú aj v súboroch hry pod menom Hamster Ball Prototype. No ak ste radšej preferovali Spider-Manové mytické rukavice, tak mám pre vás super správy. Tie odstránili túto sezónu, čo sklamalo nielen jedného hráča. No vyzerá to, že webslingery by sa mali čoskoro vrátiť späť do hry. Súbor bol updatenutý s reworknutým kamera movementom. Prečo by updatovali item, ktorý nie je v hre? Dúfam, že ich opäť Epic prinesie do hry. Do Icon Series nám konečne pribudol aj Ali A. No vedeli ste, že ďalší skin už bol odhalený? Skin by mal obsahovať Adidas textúru a taktiež aj tento symbol. Hráči si tento symbol spájajú s NFL hráčom Patrickom Mohamesom, ktorý sa v hre pravdepodobne ukáže ďalšiu sezónu. Ak ste milovníkmi zostreľovačiek a hráčov zvýšok pomocou diglu, tak Epic si pre vás pripravil novú zbraň menom Handcannon 2.0. Táto verzia by mala mať dvojnásobne silnejšia ako tá pôvodná. S toľkými zbraniami sa konečne nebudeme musieť spoliehať len na svojich teammateov. V sezóne 3 by sme mali opäť dostať nový reboot systém, na ktorom Epic pracuje. No a to funguje na systéme, kde bude reboot item, ktorý by mal fungovať presne ako reboot vám. Taktiež na reboote nebudete potrebovať len kartu, ale budú vám stačiť goldy. Jedna z najčastejších a najšialenejších líkov je spolupráca s Family Guy, ktorá má dostatok dôkazov na to, aby sa konečne mohla objaviť v našej hre. V chapter 2 sa líkol Backbling, no nikdy sa do hry nepridal. A vyzerá to, že konečne ho Epic má v pláne pristaviť. No s predstavením Unreal Engine 5 nám líkol aj súbory hry, ktoré obsahujú naozaj pár zaujímavých mien. Hovorím napríklad o Darth Vaderovi či o postave Indiana Jonesa. O trocha nižšie sa nachádzajú súbory z Family Guy. Dúfam, že sa dožijem toho, že ho budem konečne môcť hrať. Epic by mal taktiež darovať nové kozmetické itemy, a to úplne zadarmo už v sezóne 3. Hráči, ktorí si kúpia nový Zero Wars komiks, dostanú nový skin menom Spider-Mana spolu so Spider-Man itemami od Ironmana a Wolverina a plno ďalších. Najepickejší je plagát pre Zero War, ktorý nám odhaľuje nový Wolverine skin. Vyzerá to, že sa v sezóne 3 dočkáme Darth Vadera, Indiana Jonesa, ale taktiež dúfam, že sa dozvieme aj nové informácie o lokácii Icemoor, ktorá si myslím, že bude mať veľmi dôležitú úlohu v tomto príbehu. Všetko sa dozvieme už túto sobotu, no lobby bude limitované na 4 hráčov, takže si nezabudni zobrať svojich kamarátov, aby ste si live event poriadne užili. Ako asi počuješ po mojom hlase, som neskutočne chorý, momentálne mám horúčky a úplne mi odišiel hlas, ale nechcel som vás posledný deň sezóny pripraviť o videjko, preto dúfam, že si toto videjko vážiš aj cez to, že som na smrť chorý. A že toto videjko bol neskutočný problém urobiť. Ospravedlňujem sa ti, keď sa to cez môj hlas nedalo počúvať, ale dúfam, že ťa aj cez to všetko videjko aspoň trošku bavilo. Ja ďakujem, že toto videjko dopozeral až sem, neskutočne si toho vážim a dúfam, že sa stretneme pri ďalšom super videjku. Zatiaľ ti želám krásny zvyšok dňa. Maj sa krásne a užij si event. Ahoj.